Ako pripraviť doma načos so syrovou omáčkou ako z kina? Balenie tortíl si narežte zvislo na 5 pásov. Krajné odrezky si dajte bokom a zvyšné uložte na seba. Teraz jednotlivé pásy nakrájete na malé trojholníčky. Tie od seba porozdeľujte a premiestnite na panvicu. Na sucho ich opekajte približne 10 minút, kým nezačnú byť chrumkavé. Na prípravu syrovej omáčky budete potrebovať 250 ml smotany na šľahanie, ktorú necháte poriadne zohriať. Následne začnete pridávať do horúcej smotany kvalitný syr Džugas. My sme zvolili lámavý typ. Dodatočne pridáme aj syr Džugas lámaný, ktorý zrel 12 mesiacov. Tento syr sa do omáčky hodí najmä kvôli svojej nezameniteľnej chuti. Omáčku stále miešame, aby sa nám syr dostatočne roztopil. Kombinácia týchto dvoch syrov má jemne korenistý nádych, no vynikajúcu syrovú chuť. Nakoniec, v prípade potreby, dochutíme čiernym korením alebo čili. Syrovú omáčku môžete kombinovať aj s bertičkami, s príchuťou medvedí cesnak alebo restovaná cibuľka.